Dnes navštívime reštauráciu hotela Amat Chateau Bracuň a šéfkuchára Imre Bindič. Reštaurácia Pompadour je jednou zo 14 na Slovensku, ktoré v rámci medzinárodného podujatia Goût de France 21. marca pripravia večeru na francúzsky spôsob. Naša reštaurácia tu na Bobrakoni ponúka typ kuchyne regionálno sezonálnu, to znamená, že jedálny listok prichystávame podľa regionálnych surovín, ktoré sa vypestujú tu na u nás sezonálne. Z príprav francúzskej kuchyne, že teraz robíme, to bola pre nás výzva, aby sme našu kuchyňu troška prispôsobili k francúzskej kuchyne. To sme mali takú výhodu, že dvoch kuchárov, ktorí robia tu v Chateau, tak robili vo Francúzsku. Aj pre nich je to výzva, aby troška sa vyskúšali a tu na našim hosťom ukázali, že čo vedia. Čo sa naučili a tie ich technológie francúzske, ktoré, a to tie jedlá, ktoré naneseme na tie tanier, v tom francúzskom štýli, aby videli hostia, že aj to zvládame. Pre našich hostí pripravujeme to francúzske menu podľa regionálnych surovín a niektoré jedlá, ktoré sa tu na dávnejšie už tu na robili, tak tie troška premyslíme a je tam aj to šomloj, ktoré to je maďarské národné jedlo, skúsime to troška preniesť do francúzskeho štýlu. Obľúbené nemôžem povedať, lebo je toľko receptov, že radšej nevymenujeme ani jedno.